Prázdna stolička. V každom z nás asi evokuje spomienku na niekoho, kto na niekedy si sedel a už nesedí. V roku 1940 zostalo na slovenských školách tisíce takýchto prázdnych stoličiek po žiakoch a študentoch židovského vierovýznania, ktorí boli zo štúdia okrem ľudových škôl vylúčení. Evanjelické kolegiálne gymnázium v Prešove sa rozhodlo svojim študentom a nielen im ukázať, kto sedával na týchto nútene prázdnych stoličkách. Projekt je taký úspešný, že z neho vznikla aj výstava, ktorú si môžete až do 25. októbra 2024 pozrieť v Slovenskom národnom múzeu. Vítam našich dnešných hostí 24 podcastu, ktorými sú Ľudmila Kóňová a Miroslav Čurlík, obaja pedagógovia Evanjelického kolegiálneho gymnázia v Prešove. Moje meno je Veronika Homolová-Toutová, som editorkou Jo History. Vítajte u nás. Ďakujeme. Ďakujeme pekne. Ďakujeme, že ste merali tú cestu a prišli. Váš projekt vznikol, ak si dobre pamätám, v roku 2021. A aký bol vlastne ten začiatok? Čo bol ten impuls, prečo sa venovať práve tejto časti histórie? Áno, tak tým prvým impulzom, čo naozaj naštartoval tento projekt, bola jedna kniha, ktorú som objavil v kníhkupectve. A bola to kniha Záblesky v temnote. Jej autorom bol Robert Bornstein a keď som si ju prečítal, tak samozrejme som zistil, že študoval na Evanjelickom kolegiálnom gymnáziu. V jeho osudoch, tie, ktoré sprostredkoval v tejto knihe, o svojich prvých 23 rokoch života, uvádzal, že študoval na Evanjelickom kolegiálnom gymnáziu. Bohužiaľ, bola tá aj udalosť, ktorá sa objavila v tejto knihe, že v roku 1940, k tomu 1. septembru, bol vylúčený z tohto gymnázia. Čo u ňoho ako žiaka tercie sa prejavovalo trochu aj radosťou, že nemusí navštíviť školu, že nemusí chodiť do tejto školy. Bohužiaľ aj jeho rodičia to vnímali úplne ináč. To bola kniha, kde bola základná informácia, že niečo také sa udialo v histórii aj našej školy. Zároveň nebol samotným žiakom židovského pôvodu na našej škole. A to bol ďalší moment, kde sme začali zisťovať, koľko to bolo ďalších tých žiakov, koľko bolo ďalších tých študentov, ktorí museli nútene opustiť Evanjelické kolegiálne gymnázium. Uh-huh. Ja viem, že ste nakoniec prišli k tomu, že to vlastne bola až tretina všetkých študentov v tom období na gymnáziu. Koľko ich teda konkrétne bolo, respektíve koľko mien ste napočítali? Tak napočítali sme 102 mien. Robilo sa to vlastne na hodinách informatiky, čo je veľmi zaujímavé, lebo to by som aj veľmi rada zdôraznila, že s kolegom na tom nerobíme len my dvaja ako učitelia, ale zapájame študentov. A vlastne ide o taký školský projekt, kde žiaci, aj keď je to dejepisná historická téma, museli využiť vlastne aj súčasné moderné technológie. Takže na hodinách informatiky s našim kolegom prepisovali zoznamy ročeniek, ktoré sa nám ako jediné vlastne zachovali z celej tej dokumentácie z daného obdobia. Každá ročenka alebo správa taká výročná o danom školskom roku obsahuje aj zoznam mien, kde sú napísané teda konkrétne mená, kto chodil do danej triedy. A zároveň v závere je taká prehľadná tabulka, kde je napísaný počet žiakov patriacich k jednotlivým vierovýznaniam. Na základe toho sme vedeli, že tam v danom školskom roku bol uvedený počet 102 židovských žiakov. A potom sme porovnávali tie ročenky vlastne v excelovských tabulkách, to robili žiaci, s nasledujúcim školským rokom, kde zistili, že už v daných triedách žiaci chýbali. A naozaj sme ich našli približne, teda nie že približne, ale našli sme ich 102. Na začiatku sú to vlastne mená a dátumy, ale chýba ten príbeh. Mm-hmm. Ako sa vám podarilo zrekonštruovať niektoré z tých príbehov? Tie príbehy vychádzali aj z tej knihy Zábleskov v temnote od pána Bornsteina, kde on hovorí, čo všetko sa udialo aj v jeho živote, potom ako bol vylúčený z nášho gymnázia. Keďže nemohli študovať, zároveň po určitom čase nemohli ani pracovať a meste, kde žili, mesto Prešov, nebolo mestom, ktoré by nejakým spôsobom, bolo ústretové voči židovskej komunite. Zasiahlo ich to aj tým, že museli byť označovaní žltými páskami. Zároveň takisto nemohli po určitom čase ani vôbec pracovať. Tu by sme mohli, pardon, pre tých, ktorí možno nevedia. A celkovo na Slovensku sa teda Židia museli povinne označovať žltou hviezdou až teda po prijatí toho židovského kódexu, ale práve Šarištko-Zemplínska župa, kde patril teda Prešov, bola výnimkou, kde už od marca teda 1940 toto označenie teda muselo byť, a dokonca sa týkalo aj úplne malých detí, čiže aj deti, ktoré boli v kočíku, a kdežto napríklad potom to celoslovenské platilo pre deti nad 6 rokov. Nech sa páči. Áno,
Určite. Boli to veľmi ťažké osudy. Neskôr tá rodina Roberta Bornsteina sa presťahovala do Nitry a následne sa tam ukrývali aj pod falošnými dokladmi. Robi Bornstein sa stal pre nás takým trochu aj hrdinom, keďže neskôr, keď vypuklo Slovenské národné povstanie, tak on ako mladý človek sa zapojil do tohto Slovenského národného povstania. Záležalo mu veľmi na tom, aby ich osudy a ich životy neboli zničené, ale dokázal sa postaviť voči tej diktatúre, ktorá nastupovala v slovenskom štáte. Vám sa vlastne podarilo s pánom Bornsteinom aj nadviazať kontakt. Ako to prebiehalo a čo to znamenalo napríklad pre študentov? Lebo je iné, keď im donesiete knihu, keď im ukážete meno na nejakej výročnej správe a je iné, keď sa môžu porozprávať so živým pamätníkom. Áno, stalo sa to práve v čase pandémie, keď sme boli doma a bolo online vyučovanie. Keď kolega prišiel teda s touto informáciou, že skúsme dať nejaký projekt a poďme do toho, pretože pán Bornstein možno ešte žije. A samozrejme, začalo sa veľké pátranie, za čo veľkú vďaku dávame našej takej mladšej kolegynke, dejepisárke Zuzke Kmecikovej, ktorej sa naozaj podarilo cez sociálne siete vypátrať k rodinným príslušníkom a dohodnúť vlastne naše stretnutie so žiakmi. Keďže ja som v danej triede, ktorú sme vybrali, a bola to trieda vo veku Bornsteina, Roberta Cvi Bornsteina, keď bol zo školy vylúčený, to sme si tak vlastne zámerne vybrali takú vekovú kategóriu, a ja som tam učila práve dejepis. Takže samozrejme predchádzali tomu nejaké prípravy. V prvom rade sme nakúpili knihy do školy. Dali sme deťom vedieť, aby si prišli do školskej knižnice vyzdvihnúť knihy. Oni veľmi intenzívne čítali medzi sebou. Naozaj mi povedali, že oni za jeden deň boli schopní tú knihu prečítať. Tak ich ten príbeh pohltil. Pretože keď ako náhle on tam spomína ulice, ktoré dodnes existujú v Prešove a spomína vlastne tie reálie, domy, ktoré stoja, škola samozrejme, ktorá sa tam objavila, tak ich to veľmi zaujalo. A nám sa naozaj podarilo stretnúť s pánom Bornsteinom. Takže to bol pre nich úžasný zážitok. My sme mali naplánovanú jednu vyučovaciu hodinu a my sme tam s ním strávili 2,5 hodiny intenzívneho rozprávania. Prvotný šok sme mali z toho, akou krásnou slovenčinou on rozpráva, pretože predsa len žil v Izraeli. Dokonca často používali v domácnosti anglický jazyk, takže je to trošku iné. A len tak na pripomenutie, vlastne on zasa nemal žiadne fotografie zo svojej minulosti, pretože keď odišiel do povstania, už sa vlastne k ničomu nedostal. My sme mali nejaké zábery, nie síce z jeho triedy, ale z inej triedy sme mu ukázali. On tam hneď spoznal svojich kamarátov židovského pôvodu. Chcel, aby sme tú fotografiu ešte dali. Chcel si zaspomínať na nich, že ich konečne vidí. Aj keď vôbec ani netušil tiež, aké životné osudy všetkých týchto jeho kamarátov postretli. No a samozrejme, deti sa pýtali na rôzne veci na tej hodine. Počnúc jeho prvými láskami, aké mal. Triednu učiteľku, či si spomína, ktoré predmety mal rád. Prečo oni chodili všetci v kravatách a oblekoch v tom období oblečení. Boli aj úsmevné historky, ale samozrejme došli sme aj k tej ťažkej téme, ktorá taká nosná vlastne v tom jeho príbehu bola. Aké to bolo preňho, že po takých 10 ročiach sa ozve niekto z jeho pôvodnej školy? Určite bol, myslím si, že nadšený. Tá prvá komunikácia prebehla s jeho synom a s jeho manželkou, že kedy sa môžeme stretnúť cez ten Zoom, aby sme to presne naplánovali. My sme chceli si naplánovať pondelok, aby sme naozaj mali všetko pripravené, ale dostali sme spätný odkaz, že pondelok nie, lebo Robert Bornstein, 95-ročný, chodí plávať. Takže museli sme to preložiť na utorok a naozaj sme sa spojili, bez problémov to prebiehalo a on naozaj vyjadril veľmi veľkú radosť. Najprv to malo byť naozaj, že to bude možno pol hodinka, ale ako kolegyňa spomínala, bolo to naozaj veľmi, veľmi dlhé a veľmi rozsiahle, kde on vyjadroval naozaj aj svoje emócie vzhľadom k tomu, čo prežil v tejto škole, vzhľadom na to, čo prežil neskôr. Aj to, ako som spomínal, že sa dokázal postaviť tomu zlu a naozaj dokázal ísť ako mladý človek, necelých 18 rokov mal a vstúpil do toho povstania. Svojmu vlastnému otcovi povedal, že on do toho povstania ide a že on naozaj bude bojovať za svoju slobodu. Jeho otec naozaj s veľkým takým smútkom sa s ním lúčil ten večer, že je to malý mladý chlapec, neskúsený, že on zahynie v tých bojoch. Robi Bornstein napriek tomu so svojím kamarátom odišiel, odišli do povstania.
A keď otec si myslel, že on zomrie, teda jeho syn, bohužiaľ stalo sa naopak. Aj jeho obidvaja rodičia v tom čase boli odvedení do transportov a zahynuli v koncentračných táboroch. Takže nie on zahynul, ale takisto sa to stalo jeho rodičom. Chápam. Jeho príbeh ale nie je jediný, ktorý sa vám teda z tých 102 mien, z toho zoznamu a tých prázdnych stoličiek, tých detí a mladých ľudí, ktorí teda museli opustiť tú svoju školu, podarilo nejakým spôsobom zrekonštruovať alebo aspoň sa dozvedieť nejaké príbehy z ich života alebo možno teda práve to, ako sa ten ich život po týchto všetkých prenasledovaniach vyvíjal. Tak koho príbeh sa vám ešte podarilo takto zrekonštruovať? No, najprv by som možno ešte povedala, že akým spôsobom vlastne musíme pracovať pri tomto výskume, lebo naozaj my sme sa dostali do roviny až takého výskumu nejakého. Že to je aj detektívna práca, áno, aj vedecká práca. Áno, že neostali sme len pri tých menách, ako sme na začiatku aj povedali, ale udialo sa to, že tým, že sme s výstavou vyšli vonku medzi ľudí a pripravili sme také letáčiky o tom, že čo tá výstava vlastne znamená, čo robíme a čo by sme chceli ďalej dosiahnuť, tak zrazu sa začali ľudia ozývať niektorí a medzi takými prvými, ktorá sa nám ozvala, bola práve Andrea Haas z Izraela, z Climes Conference organizácie. Ona je vlastne taká riaditeľka koordinačných programov pre vysporiadanie s holokaustom v Izraeli a v východnej Európe. A takisto spolupracovala s Múzeom Yad Vashem v Izraeli. A to sú také hlavné zdroje, ktoré nás veľmi, veľmi výrazne posunuli ďalej, pretože jej sa podarilo, keď prešla všetky mená v tom zozname, zistiť, že zo 102 žiakov ich 50 neprežilo druhú svetovú vojnu, boli zavraždení, či už v koncentračných táboroch, alebo niekde v lesoch. Dokonca mnohí ani nevieme, ako skončili a kde. 46 ich prežilo, a 6 o 6 vlastne sa nevieme dopátrať nič. Tam je predpoklad, že buď boli vyvraždené celé rodiny a nepodalo sa žiadne svedectvo o tom, lebo nemal kto podať svedectvo, alebo, čo sa stáva veľmi často, tak títo žiaci si po skončení druhej svetovej vojny vlastne zmenili mená a udialo sa to, že ich nevieme vypátrať. Rozumiem. Takže tam naozaj veľká vďaka patrí týmto organizáciám, ale kolega spomenie aj slovenské organizácie, ktoré sme oslovili a plus sme pátrali po dievčatách v prvom transporte, o tom tiež povie a kolega. A tam sa vám tiež podarilo, áno. Áno, a tam som ale ja písala aj do koncentračného tábora, teda archívu v Osvienčime, kde mi vlastne odpovedali a naozaj potvrdili, že tých 6 dievčat k ním prišlo. Čo sa týka tých iných zdrojov, ktoré sme mali tiež z počiatku, hneď ako sme sa dopatrali k tomu mennému zoznamu, o koho by sme mali teda záujem, koho osudy by sme chceli spoznať, tak sme kontaktovali dokumentačné stredisko holokaustu, konkrétne aj pána riaditeľa Jana Hlavinku, ktorý nám takisto poskytol množstvo cenných informácií, respektíve usmernil nás, kde by sme mali dané informácie získavať. A takisto to bolo aj Múzeum holokaustu v Seredi, kde sme spolupracovali takisto s pánom Korčokom, kde taktiež určité dáta sme samozrejme získali. Vzhľadom aj na ochranu určitých osobných údajov sme nemali úplne všetky mená alebo osudy také úplne spresnené, čiže stále samozrejme to pokračuje, stále sa dozvedáme nové súvislosti, ale tieto informácie boli predovšetkým práve z týchto zdrojov. Čo sa týka toho prvého transportu, to bol taký naozaj impuls, keď sa aj pripomínalo 80. výročie toho transportu z 25. marca roku 1942 z Popradu, tak vtedy sme naozaj vytvorili také maximálne úsilie, aby sme zistili, či v tomto prvom transporte dievčat neboli aj študentky Evangelického kolegiálneho gymnázia v Prešove. A ako už bolo spomenuté, tak naozaj sme sa dopátrali, že medzi tými 1000 dievčatami bolo práve 6 dievčat z nášho Evangelického kolegiálneho gymnázia. Boli to spojitosti v súvislosti s dievčatami, ktoré boli vylúčené v 40. roku a neskôr boli v transporte v tom 42. roku. Konkrétne to bola Klára Lustbaderová, Magdalena Hartmanová, Anna Halmošová, bola to Magdalena Kellerová a Alžbeta Silbersteinová. To sú dievčatá, ktoré naozaj zažili práve ten prvý transport. Tie súvislosti
čo sa týkalo toho prvého transportu, tak sú opísané aj v jednej z kníh zahraničnej spisovateľky Hutterdin McAdam. Takže aj to nám pomohlo trošku dotvoriť si tú situáciu a tie ich samozrejme osudy. A veľmi prekvapivým pre nás bolo to, že jedna z tých dievčat, ktorá bola v tomto prvom transporte, Klára Rusbáderová, bola preživšia. A my sme dokonca sa stretli aj s jej synom, a to pánom doktorom Petrom Chudým. Áno. Práve máme aj fotografie, to by som chcela naozaj veľmi pekne poďakovať pánovi doktorovi Petrovi Chudému, že nám dal taký výnimočný dar, že sme si mohli naskenovať fotografie Kláry Rusbáderovej, ktoré sú jedinečné v tom, že na jednej z nich teda píše aj rok 1942, čo znamená, že táto fotografia vznikla v ateliéri tesne pred tým, ako bola odoslaná do transportu. A ďalšiu fotografiu, ktorú máme, je na nej aj so svojou mamou, kde vlastne vyzerajú ako sestry. Naozaj to taká nádherná fotografia, spokojnosť, radosť, ale bol to opäť tesne pred tým, ako odišli do koncentračného tábora obe. Pán doktor Chudý je v súčasnosti kancelárom Židovskej náboženskej obce v Prešove. Spolupracuje s nami aj spolu s predsedničkou Židovskej náboženskej obce, pani Margitou Eckhausovou. A pretože na začiatku nám aj oni pomohli veľmi svojou podporou a takouto otvorenosťou naozaj, že sme mohli tento projekt rozbehnúť. A dokonca sme jeden čas aj vystavovali v priestoroch ich komunitného centra, čo zasa znamenalo, že tú výstavu k dnešnému dňu videlo vyše 3000 návštevníkov, čo je pre nás úplne úžasné. A veríme, že práve tým, že prišla do Bratislavy, a tak ju uvidia ďalšie stovky, možno tisíce návštevníkov a možno vám opäť prinesie nejaké ďalšie informácie o ďalších bývalých študentov. Lebo tak ako ste hovorili, niekedy sa vám podarí aj fotografia, aj sa stretnúť ešte teda s rodinou, ale niekedy sa zachová možno len nejaká drobná spomienka. Viem, že na jednu zo študentiek, o ktorej vlastne ani neviete, ako vyzerala, len teda viete meno, máte práve takúto veľmi dôležitú spomienku. Áno, my keď sme sem aj k vám išli, tak sme riešili, že máme ich 102. Koho príbeh vybrať? Hej? Niektoré sú také až známe celoslovenský vlastne. Ale rozhodli sme sa vlastne predstaviť aj príbeh Lívie Altmanovej, ktorá pochádzala alebo žila vlastne v Hanušovciach nad Toplou, to je dedinka blízko Prešova. A nám sa podarilo práve dostať dokument s Jadvášem o tom, kde ona si spomína na to, čo prežila počas druhej svetovej vojny. Tak ja, keď dovolíte, trošku z toho odcitujem jej spomienku, ako to vyzeralo. Ale chcem povedať, že Lívia Altmanová chodila k nám do kvarty, keď vlastne ešte mohla kvartu ukončiť, ale už do kvinty, do piatej triedy nenastúpila. Takže máme takú fotografiu celej triedy, kde je aj ona, ale nemáme ju identifikovanú. Tak možno tiež sa nájde niekto, kto nám s týmto pomôže a budeme veľmi radi. A jej spomienka je asi takáto, z rozprávania teda Lívie Altmanovej. 21. októbra 1944 som spolu s rodičmi, svojim manželom a dvojročnou dcérou Evou, ktorá sa narodila roku 1942, bola deportovaná z Prešova do koncentračného tábora v Ravensburg. Naša rodina predtým žila v malej dedine, kde nebolo gestapo, iba poľní žandári. Môj otec Markus Altman bol nasmrť dobitý v koncentračnom tábore Sachsenhausen. Môj manžel Desider Stern, narodený roku 1915, bol zastrelený v januári 1945. Bol prinútený pracovať v Sonderkommande v Ravensbrücku. Členovia Sonderkommanda boli osobitne vyberaní na likvidovanie mŕtvol a každé 3 mesiace boli sami likvidovaní. Mňa poslali na nútené práce. Mala som 21 rokov, vážila som 34 kg. Bola som vdova, 21-ročná, s chorým dieťaťom, bez otca, s chorľavou mamou, ktorá zvyšok života strávila, najmä po nemocniciach. A treba povedať, že zomrela vo veku 67 rokov. Ako na tieto príbehy reagujú študenti? Študenti, tak ako bolo povedané, či už to bol príbeh Roberta Bornsteina, alebo tieto oveľa smutnejšie príbehy, reagujú naozaj veľmi citlivo. Sú ve veku, ako bolo spomenuté, začínajú zhruba spolupracovať s nami, keď sú v kvarte a potom pokračujú ďalej. Sú študenti, ktorí majú 15, 16, 17 rokov a sú citliví na osudy iných. Sú citliví aj na to, že keď im spomíname
že ostali po týchto študentoch prázdne stoličky, tak oni dokážu vnímať, že aj oni majú kamarátov, aj oni majú priateľov v tej triede a naozaj aj niekedy niekto v tej triede môže chýbať. Aj môže tam byť prázdna stolička. Že naozaj sú schopní byť taký citlivení alebo sú schopní tak citlivieť pre takéto osudy, kde dokážu ich preniesť alebo dokážu si prenášať tieto vzťahy aj do súčasnosti. Že určite vedia o tom, že aj vtedy v minulosti mali v tej triede určité vzťahy, mali priateľstva, mali lásky a zrazu to bolo veľmi výrazne prerušené. Možno až tragicky. A sú schopní vnímať aj to, že sa dozvedia určitej pomoci. Že tým ľuďom aj niekto niekedy pomohol. Zachránil ich, ukrýval ich. Vedia, že niektorí sa postavili dokonca aj k tomu režimu. Dokázali vystúpiť až tak, že dokázali bojovať a obetovať svoj život za to, naozaj, aby boli slobodnými. A oni tie hodnoty, ktoré tam sú spomenuté pri týchto žiakoch, tak dokážu, myslím si, aspoň tak interpretujú, že dokázali by preniesť aj do svojho života. My nevieme, či oni budú takými, že či dokážu sa postaviť zlu, či dokážu naozaj mať tie správne hodnoty, ale verím, že aj cez toto vzdelávanie, aj cez tento projekt toto budú schopní robiť. To nevie nikto z nás, kým sa do tej situácie nedostane, samozrejme. Všetci dúfame, že by sme reagovali tak, ako to má byť správne, ale to naozaj nevieme, kým nie sme nútení. Ja by som chcela vlastne k tomu ešte dodať možno to, že sme rozbehli v rámci tejto výstavy a projektu rovesnícke vzdelávanie. Mm-hmm. A úžasné je to, že tie naše deti a študenti starší sprevádzajú mladších študentov. Dávajú to samozrejme svojim jazykom a oni si sami vyberú informácie, ktoré vedia, že tých ich rovesníkov budú zaujímať. Hej. Čiže ja mám niekedy aj taký pocit, ako keď máme bulvárne noviny napríklad, hej, ale tí žiaci vyberú a teraz také nie, že len perličky, ale vlastne vedia, že toto sú veci, ktoré sa dotknú srdca toho dieťaťa, že ono začne uvažovať. Často sa nás pýtajú učitelia, ktorí plánujú prísť na výstavu z iných škôl, že od akého veku je vhodná táto výstava. Tá otázka bola veľmi vážna aj od začiatku celého projektu, že my sme ako cieľovú skupinu si vyberali žiakov 9. ročníka, kde sa táto téma preberá a stredoškolákov. Ale naozaj nám chodia deti už od 5. ročníka základnej školy, dokonca aj prvý stupeň sme mali. Opäť treba vybrať tie správne informácie, správne im podať. Ale len na to citlivé nechcem uviesť jeden príklad, ktorý sa mi stal, keď som mala piatakov a zhodou okolností ja som ich tam sprevádzala. Sa prihlásil jeden chlapček a hovorí mi, že pani učiteľka, a to keď nedaj Bože, bude tretia svetová vojna, to aj my budeme na takých zoznamoch. Vtedy sa tak človek zamyslí, samozrejme musíme ich viesť k tomu a teda povedať a vysvetľovať, že teda tá tretia svetová vojna hádam nebude, ale aj prečo nebude. Že to my musíme ľudia sa tak správať. Áno, je to na nás, nikto nepríde, aby tomu zamedzil. A ešte sa prípadne dotkneme konkrétnych príbehov, lebo tie sú vždy najdôležitejšie. A aj práve táto výstava, to, čo sa vám podarilo za tie 3 roky, to je úžasné množstvo, presne ako sme hovorili, vedeckej, detektívnej práce, zároveň množstva emócií a tie príbehy sú to najdôležitejšie, ktoré sa vlastne podarilo zachovať. Tak poďme ešte k tým príbehom. Tak veľmi zaujímavý je aj príbeh dokonca troch súrodencov, ktorí chodili do našej školy. V jednom období bola to rodina Hercových, ktorí pochádzali z Plavnice, konkrétne Zuzana Hercová, ktorej sa ešte podarilo v roku 39-40 odmaturovať v našom gymnáziu. Potom mala o ročník nižšie brata Ľudovíta Herca a sestra Trudy, Gertruda Hercová, chodila do tercie s pánom Bornsteinom, ktorého tu kolega práve spomínal. A ten ich životný príbeh, ja som sa teraz tak zasmiala, lebo naozaj, keď budeme vidieť aj fotografie detí, ktoré sú také bezprostredné, detské, milé, tak ako dnešné deti vyzerajú, hej, že vieme aj tak citovo sa k ním naozaj pripútať, tak zistíme, aký ťažký životný osud ich čakal. A táto rodina, práve Gertruda, ktorá bola vylúčená v čase, keď ešte nemala 16 rokov, tak vlastne sa udialo to, že nebola zaradená do transportov, lebo na začiatku vlastne posielali do transportov ľudí mladých nad 16 rokov. Potom jej však to hrozilo, že bude poslaná do transportu, tak jej vybavili falošné doklady na meno Mária Baranovská, aj k tomu sme sa dopátrali. Ale samozrejme musela sa schovávať. Ona vôbec nemohla chodiť von medzi ľudí, ukrývala sa, zmenila takých 7 miest, lebo presne o tomto svedectva máme.
keďže Trudy prežila druhú svetovú vojnu. A to isté sa podarilo aj sestre Zuzane Hercovej, ktorá sa zamestnala, keďže po skončení strednej školy nemohla ísť ako židovka na žiadnu vysokú školu, tak sa zamestnala v Bratislave najprv ako taká guvernantka v jednej rodine, ale postupne nič nepomáhalo a museli sa naozaj veľmi, veľmi schovávať. Prežila aj Zuzana. Ale ich brat Ľudovít, o ňom vlastne nevedia nič. Posledná správa bola o tom, že sa zapojil do Slovenského národného povstania a zahynul niekedy okolo roku 1944. Vôbec nevedia, kde je pochovaný, za akých okolností zomrel, ale predpokladal sa, že to bolo v bojoch pri Liptovskej Tepličke. Mal 21 rokov. A vlastne sú zasa rodičia ich, tí sa konca druhej svetovej vojny nedožili. Takže tie dievčatá zahynuli, oni obidvaja rodičia v koncentračnom tábore a prežila len Zuzana s Gertrúdou, ktoré sa museli vlastne sami o seba postarať. Nám sa podarilo vypátrať aj ich potomkov. Dostali sme sa aj ku knihe, ktorú napísala Zuzana ako takú knihu spomienok, ktoré si vydali len vlastne v rodinnom kruhu. A ja som bola aj veľmi rada a vďačná, že nás prišli navštíviť na vernisáž rodina Ďarfášových, ktorí sa verejne hlásia k svojim potomkom. Tento váš projekt a celé to úsilie vlastne ukazuje, aké dôležité sú tie malé dejiny popri tých veľkých dejinách. Aké dôležité sú tie regionálne príbehy, tie regionálne dejiny. Pretože samozrejme všetci sa v škole učíme tie veľké dejiny a to, čo sa týka toho štátu, v ktorom žijeme. Ale častokrát nepoznáme práve tie miestne dejiny v tom meste, v tom rodisku, kde sme. A pritom, keby sme ich poznali, tak možno rozumieme lepšie aj tým vzťahom v tom meste, aj v tom, ako sa to mesto vyvíja, prečo sa dnes vyvíja tak, prečo sa kedysi stalo to, čo sa stalo. Čiže toto vlastne vy nielen oživujete spomienku na tých, ktorí teda boli prenasledovaní a zostali po nich tie prázdne stoličky. Ale zároveň tým súčasným študentom a ľuďom, ktorí navštívia tú výstavu, ukazujete, čo vlastne sa v tom meste udialo a to sa nikdy netýka len tej jednej skupiny. Najviac to samozrejme vždy zabolí, alebo teda je to zamerané na tých, ktorí sú prenasledovaní. Ale vždy to zasiahne aj ten celok. Čiže máte možno aj tú spätnú väzbu v tomto zmysle, že vám niekto povie, že netušil som, nevedel som, otvorilo mi to oči? Určite áno. Je to projekt, ktorý je zameraný na mesto Prešov a Evangelické kolegiálne gymnázium v Prešove. To mesto žiaci z toho obdobia, dajme tomu, nepoznajú. Aj to je, že sprostredkoval informáciu o tom, aké to bolo mesto. V Prešove zhruba v tom roku 1940 žilo okolo 24 300 obyvateľov. Z toho bolo okolo 4 300 Židov, čiže skoro tých 18%. Naozaj to bola veľká populačná časť toho mesta. V meste Prešov boli dve obce židovské, neologická, ortodoxná a naozaj tá komunita bola veľmi, poviem, významnou časťou toho obyvateľstva. Boli to samozrejme významní lekári, významní farmaceuti, významní obchodníci, stavebníci, stavebné firmy viaceré. Naozaj bolo to množstvo napríklad domov, ktoré vlastnili aj na hlavnej ulici. Máme samozrejme k tomu aj štatistiky, lebo zase naopak musíme potom aj ukázať na ulice, ktoré boli naozaj vyľudnené od židovských obyvateľov, kde Židia nemohli nažívať v tomto meste neskôr, keď im bol ten majetok zobraný. Prešli si arizáciami. Ak som spomínal Roberta Borsteina, aj oni mali obchod na Levodskej ulici 16 až 18. My vieme aj to súpisné číslo. Tí naši žiaci poznajú tú ulicu a tento obchod im bol arizovaný. Tam je jedna ešte taká súvislosť, keď niekto počuje o arizáciách, tak samozrejme si je vedomý, že čo všetko sa udialo v rámci toho bezprávia, čo nespochybňujeme, ale ich arizácia prebehla takým špecifickým spôsobom. Mali svojich zamestnancov, s ktorými sa dohodli a tá arizácia prebehla tak, tie mená môžem kľudne povedať, že pán Molnár a pani Čeplová arizovali obchod Bronštajnových a Knellerových. Keďže oni sa neskôr museli odsťahovať do Nitry, a Robert Bornstein sa dostal do toho povstania, tak chcem podotknúť len jednu súvislosť. Keď ustúpili z toho povstania a povstanie bolo potlačené, Robert Bornstein prichádza späť do Prešova. Tu ho však ľudia poznali. Preto tajne musel prejsť na tú Levodskú ulicu a on na to okno toho obchodu v noci zaklopal. A keďže tam za tým oknom už bol pán Molnár a pani Čeplová, stálo teraz na tom rozhodnutí sa, či mu pomôžu a ho schovajú, alebo ho udajú a majú pokoj. A keďže vieme, že pán Robert Bornstein prežil, oni ho schovali. Oni ho schovávali 2 mesiace v pivnici a pomáhali mu.
aby on mohol prežiť. Takže aj takáto súvislosť, ak sa žiaci o tomto dozvedia v rámci toho kontextu toho mesta Prešova, ktoré nebolo priateľské k židovskému obyvateľstvu, lebo nápisy, aké sa objavovali na obchodoch, nápisy, ktoré sa objavovali na samotnom korze celého toho mesta, naozaj výrazne boli protižidovské. Áno, tam je ten známy nápis Židia z Korza von. Židia z Korza von, áno, ktorý mal obludné, povieme, rozmery. Naozaj pred kostolmi sa objavovali dokonca nápisy, ktoré vyháňali Židov, von Žide marš a podobne. Čiže tá atmosféra nebola priateľská. Hoci predtým to boli kamaráti, to boli priatelia. A naozaj nikto vtedy nepredpokladal to, že ak niekomu zoberú občianstvo, zoberú mu následne nejaké osobné veci, nemohli vlastniť ani rádio, ani korčule, ani bicykel, dajme tomu, ani knihy, že dôjde k tomu, že mu zoberú jeho meno a dajú mu číslo a že zoberú mu dokonca jeho vlastný život. To si tiež nikto nevedel predstaviť, že toto sa až môže udiať. Že preto je to významné pre tie regionálne dejiny, pre to mesto, aby sme tento kontext a žiaci poznali a zároveň aj v súčasnosti vedeli, ako spolunažívať s inými konfesiami alebo obyvateľmi, alebo v tej komunite, v ktorej naozaj žijú, aby sa toto nikdy už nestalo. Obidvaja ste dlhoroční pedagógovia. Čo je podľa vás nevyhnutné, aby sa tí študenti, tí žiaci v tej škole naučili okrem toho všeobecného prehľadu? V prvom rade si myslím a som veľká zastankyňa toho, že škola by mala pripravovať ľudí do života, pretože či sa naučíme, čo ja viem, letopočty a roky, kedy sa čo udialo, dnešná generácia si vie všetko nájsť behom pár sekúnd, vyklikať, vyhľadať, nie je problém. Ale skôr hľadáte nejaké súvislosti. Napríklad aj na hodinách dejepisu mali sme potom spätnú väzbu najmä od týchto žiakov, ktorí začínali s daným projektom a budúci rok maturujú a neustále na ňom pracujú, že vlastne sa zmenil ich pohľad na dejiny. Hej, že zistili, že oni chcú poznať, ako ľudia žili v minulosti. Chcú vedieť, prečo sa niečo ľudské v nás nemení. Že aj keď sa menia tie reálie okolnosti, ale vždy je to o charaktere, o zásadách a postoji. A veľmi dobrý príklad my máme práve aj na jednej triede, ktorú prezentujeme na výstave. Je to 6. trieda, do ktorej chodila Agi Farkašová alebo Kalinová. Neskôr jej príbeh pozná skoro každý. Ale dávame to ako taký príklad, že sa nám podarilo získať fotografiu, na ktorej je Agi so svojimi kamarátkami a nemajú vôbec hviezdy na sebe. Bolo to už však v čase, keď platilo to, že boli vylúčení zo školy. A mali nosiť hviezdy. Mali nosiť hviezdy, nesmali chodiť vonku na korzo. Oni to porušili. Ale je medzi nimi aj Ernestina Kochvaserová, ktorá bola katolíčka. My sme zistili, že išlo o starú mamu Juraja Rizmana. A vlastne to sa žiaci často pýtajú, že ako je možné, že nežidovka napríklad išla so židovkami sa prechádzať aj napriek zákazu. A tu ich vlastne im dávame, áno, že takú otázku, nech sa zamyslia teda nad tým, že no, ako je to možné. Lebo ona predsa vedela, že to sú jej kamarátky a nezaprie ich po 6 rokoch, keď spolu chodia do jednej triedy, že čo, nepoznáme sa teraz, keď predtým sme boli kamarátky a riešili sme. A naozaj aj Agi Farkašová často v knihe spomína to, že mnohí nežidovskí spolužiaci sa k nej priznávali a že vlastne toho ducha demokracie veľmi citeľne cítila v škole ešte aj v čase druhej svetovej vojny, lebo u nás boli aj učitelia a profesorský zbor, ktorí toto vlastne podporovali a viedli ich k tomu. Ale s Agi Farkašovou, keď som pri nej dokončila, je veľmi zaujímavé aj to, že chodili jej dvaja bratranci do našej školy, Jany Polák a Peter Fuchs, ktorého ona často aj spomína. A vlastne ako deti malé chodili často do bardejovských kúpeľov, tak máme taký krásny záber, fotografiu, kde ako malé deti sa tam v plavkách vlastne stretli a naozaj taký bezstarostný, radosný život, ale ich životný osud vôbec nebol ľahký. A to tiež tak žiakom niekedy vravíme, že pozri sa na tú zmenu, hej, že tu proste niekedy v sekunde sa môže zmeniť život človeka. Niekedy to môže byť náhoda, niekedy to môže byť nehoda. Horšie je, keď o tom rozhodnú iní ľudia. No a vlastne sa udialo aj to, že Agi Farkašová, keď mala 20 rokov, vrátila sa
po ukrývaní v Budapešti do Prešova a úplne náhodou pri stretnutí s jedným z členov zo židovskej náboženskej obce Desiderom Landom, ten jej oznámil na ulici medzi rečou, či vie, ako skončili jej rodičia. A dozvedela sa, že mama zomrela na ochorenie v koncentračnom tábore, na chorobu. A otec, ktorý sa to dozvedel, danú situáciu nezvládol. On bol riaditeľ banky, čiže on nezvládol ani to ponižovanie a zaobchádzanie nacistov s nimi, ako neľudsky s nimi zaobchádzali. A po informácii o smrti manželky skočil na elektrický drôt osnatý vlastne a spáchal samovraždu. A takto sa Agi dozvedela, že ostala úplne sama, bola jedináčik. Tak tu sa žiaci tiež často pýtajú, čo teraz so životom? Ako to tí ľudia dokázali zvládnuť? Čo my dnes zvládneme? Ďakujem vám veľmi pekne obidvom, že ste prišli o vašom projekte porozprávať. A výstavu Prázdna stolička si môžete pozrieť v Slovenskom národnom múzeu až do 25. oktobra tohto roku a výstava v podstate v Bratislave ešte aj naďalej potom zostáva, pretože ju z múzea prenášate ďalej však. Áno, chceli by sme všetkých pozvať vlastne potom do Starého líca evanjelického tu v Bratislave. Tešíme sa, že je to vlastne na pôde cirkevného zboru evanjelickej cirkvi a že nám vyšli v ústretí a našli priestory aj tu. A ďalšie plány možno ešte kolega spomenie. Určite v našich takých zámeroch je posunúť tú výstavu aj do Kešmarku, posunúť ju do Raslavíc, do židovskej synagógy a takisto aj do našich škôl, ktoré máme v Martine a v Liptovskom Mikuláši, aby naozaj poslúžila aj ako možno inšpirácia pre iné školy, ktoré existovali v tom medzivojnovom období a vojnovom období a v súčasnosti taktiež. Určite majú svoju históriu aj v tom, že aj z ich škôl boli vylúčení židovskí žiaci, lebo sa to dotklo všetkých stredných a vysokých škôl. Možno ešte, aby som povedala, nadviazala na to, čím vy ste začínali. Že na Slovensku ostali tisícky prázdnych stoličiek. A my vieme o tom, že naozaj v každom jednom meste sú školy. Tak my by sme aj boli radi, keby študenti možno sa zapojili do toho so svojimi učiteľmi a začali pátrať po osudoch vo svojich regiónoch. To by bolo určite perfektné. Ak sa niekto niečím tak mi to inšpiruje, určite vás môže kontaktovať, lebo som si istá, že ich nasmerujete, pomôžete v tej detektívnej práci aj v tej teda vedeckej. Ďakujem ešte raz, že ste prišli. Veľmi sa teším z toho, že tento projekt vznikol. Ja som veľmi rada, že som ho mohla vidieť v Prešove. Určite si ho pôjdem pozrieť aj tu v Bratislave a želám mu, aby mal veľa návštevníkov, ktorým to možno práve pomôže, či už pátrať, či už po tej regionálnej, alebo dokonca možno po tej rodinnej histórii, lebo nie každý chce zverejniť ten svoj príbeh, ale toto môže pomôcť aj tým, ktorí sa aspoň odhodlajú zistiť, čo sa vlastne stalo v tej ich rodine. A ďakujem ešte raz, projekt Prázdna stolička. Ak vás náš podcast zaujal, budeme radi, keď si pôjdete pozrieť výstavu. A ak máte radi historické témy, staňte sa našim fanúšikom na Facebooku joihistory.sk. Nájdete tam množstvo podobných historických tém. Ďakujeme, že ste nás sledovali a počúvali. Dovidenia a do počutia.